Ahojte, ja som Andrea Žitňanová, som testerka kurzov IT Learning a dneska by som vám rada povedala, o čom bol kurz Photoshop 3, aké som mala dojmy z lektora a aké som mala celkové dojmy z kurzu. Lektorom kurzu bol Michal Harvánek, ktorý je ostrieľaný grafik s dlhoročnou praxou. Grafickú tvorbu robí pre veľkých klientov, najväčšie slovenské vydavateľstvá a k tomu má aj bohaté skúsenosti s prácou lektora, napríklad aj v IT Learningu. Má veľmi príjemný prejav a vybral zaujímavé príklady na učenie a potom nám ochotne pomáhal, keď sme niečomu nerozumeli. Čo sa obsahu kurzu týka, začali sme návrhom firemnej identity našej novej mliekarne. Vytvorili sme si logo, vizitky, hlavičkový papier a všetko si to previedli aj do tzv. Mock-upov, čo sú vlastne také šablóny, kam si človek dá ako keby do reálneho prostredia tie svoje vizuály, aby sme videli, ako to vyzerá potom v realite. Aby ste vyťažili z tohoto kurzu čo najviac, je potrebné mať už aspoň základné znalosti vo Photoshope. Je dobré, keď už viete pracovať napríklad s vrstvami, rozumiete, čo je to maskovanie, a viete používať napríklad aj nejaké základné efekty ako drop shadow alebo tieň a podobne. Ideálne je, ak účastník predtým navštívil kurzy Photoshop 1 a 2, lebo v trojke sa vlastne nadväzujú na tieto poznatky z predošlých kurzov. Celý obsah kurzu nájdete na webe IT Learning a viete si pozrieť tu na čo sa môžete tešiť. Ja by som vám rada ukázala, ako si spraviť billboard a ako ho vložiť do mockupu a tým vlastne vám aj ukážem náročnosť a zameranie tohto kurzu. Ako takú názornú ukážku si môžeme vytvoriť grafiku na tému adopcie psíka, spravíme si vlastne celý ten billboard a potom si ho ukážeme ako keby v tom mockupe v reálnom prostredí. Tak poďme na to. Dobre, tak teraz si môžeme otvoriť Photoshop. A vlastne spravíme si teda ten billboard. Začneme tým, že si dáme nový súbor. No a tu nás si potom musíme vybrať veľkosť toho billboardu, akú chceme. Ja si v mojom prípade vyberiem v pixeloch 1110 na 340. A rozlíšenie, keďže to pôjde do tlače, by malo byť 300. A môžeme si takto vytvoriť nový billboard. Dobre, v tomto priečinku mám potom už pripravené obrázky, napríklad fotku toho psíka, to si tu nám môžem takto stiahnuť a si to prispôsobím. Troška si ho tu opravím. A teraz, keď chcem taký výrez spraviť, ako bolo na tej fotke, ako bolo tuto do takého oblúku, tak musím pod tú fotku spraviť kruh. Tak, si ho umiestním. No a teraz tu už asi poznáte vrstvy, tak aby bola pod tou fotkou, tak musím túto vrstvu zobrať a potiahnuť dole. Teraz keď chcem, aby ten psík bol vyrezaný ako keby na tom oblúku, tak musím dať clipping mask alebo orezovú masku po slovensky. Čiže to keď som teraz vybrala, tak už je tá fotka v peknom oblúčiku. Keďže chcem mať podobné farby v tom billboarde, ako mám v logu, tak si vložím teraz aj to logo do billboardu, aby som mala v podstate miesto, odkiaľ môžem vyťahovať tie farby. Takže si zoberiem teraz to logo, to rovnako potiahnem sem, dám OK, ako tú fotku. Spravila som takéto krásne logo HAF pre vás, pre tieto účely. Loga dizajnovať nebudem, ako vidíte, ale tak pre ukážku to stačí. Dám OK. No a teraz vlastne chcem ešte spraviť také ako keby zaoblenie pod tým, tak si zduplikujem túto vrstvu s kruhom cez Ctrl-J. Trošku si ju vytiahnem spod, nech ju viem chytiť. Dobre. A teraz ičkom, alebo tu máme vlastne ten eyedropper tool, alebo taký ten vzorkovač,
si môžem zobrať túto farbu a vlastne ten kruh ju rovno chytí. Ja si to trošku zasuniem. Tak, dobre. Teraz, ako vidíme, ešte potrebujeme spraviť texty. Takže chceš nového kamoša, adoptuj si zvieratko. Tak ideme do textového pola, alebo keď človek stlačí T, tak rovno mu jedno vyskočí. Klikneme a môžeme písať. Tak ja teraz ešte tu zmením font na Arial Narrow Bold. Dobre, a vlastne farbu by som chcela mať čiernu tohto písma. Teraz vlastne, keď chcem mať toho kamoša v inom fonte, tak ja si rovno zduplikujem ten text, napíšem kamoša a dám tam font tento Circle Chicle Regular. No a ja by som chcela, aby tento font mal farbu, ako je táto žltá. Zoberiem si cez tento vzorkovač. Tak toto vyberiem, dám OK. Ešte to trošku zväčším, nech je to zaujímavejšie. Ešte raz si zduplikujem text a tu nadáme, že adoptuj si zvieratko. Toto pôjde menším písmom, takže 8 a nenecháme to bolde, ale dáme to iba narrow. Tak, nech je tam trošku tá hierarchia. Dobre, teraz v tom obrázku ešte máme vlastne takýto rámček pod tým a ešte taký žltý ďalší pod tým. Takže to spravíme cez tieto tvary, ktoré si vyberieme Rectangle Tool alebo obdĺžnik. Spravíme takýto rámik, vyberieme tú farbu znova do hnedu, zaoblíme trošku okraje, tak, dobre. A teraz, keď chcem, aby ten text bol na vrchu, tak musím túto vrstvu schovať pod ten text. Dobre. A ešte si to trošku upravím. Super. Teraz, keď chcem ešte mať ten žltý rámček pod týmto hnedým, tak zase zduplikujem túto vrstvu. A dám si túto trošku bokom. Zoberiem znova ičkom farbu. Tak. Dobre, schovám si ju dole a zarovnám. Tak, šípkami to trošku posuniem. Posuniem trošku ešte takto bokom ten text a môžem ho tu zarovnať na pravo týmto. A ako vidíte v tom obrázku ukážkovom, ešte to pozadie je trošku také vyšedené, takže to ideme teraz ešte spraviť, nech potom vynikne biele pozadie tuto a tie guličky. Takže znova zoberieme obdĺžnik, spravíme obdĺžnik cez celú túto plochu. Vyberieme si jemnú šedú, zoberieme tú vrstvu a schováme ju úplne na spodok. A teraz, keď ešte chceme spraviť to biele pozadie pod týmto, tak znova zoberieme obdĺžnik. Spravíme ho bielým. Tak a zaoblíme teraz aj tieto okraje. No a už to máme v podstate také biele. A posledné, čo nám ostáva, je spraviť nejaké tie guličky alebo nejaké prvky, kľudne tam môžu byť aj labky alebo čokoľvek si vymyslíte. No a máme v podstate svoj billboard hotový takýmto rýchlym spôsobom. Samozrejme, dá sa s tým ešte lepšie vyhrať, ale pre tieto účely takýmto spôsobom nám to stačí. A ukážem vám, ako sa to exportuje a ako sa to potom vkladá do toho mockupu billboardu. Takže teraz pôjdeme tu do Files alebo do súborov, Export a môžete dať napríklad Export as alebo exportovať ako. Tu si potom viete vybrať, či to chcete ako JPGčko, ako PNG alebo GIFko. V našom prípade si to môžeme dať ako PNGčko. A dáme export. Dáme, že uložiť.
Teraz tu mám taký mock-up billboardu. Takto väčšinou vyzerajú tie mock-upy, že človek tu má nejakú vrstvu, ktorá je editovateľná. To zistíte tak, že tu je taký ako keby balíček, že papier a taký štvorček, to znamená, že je to inteligentný objekt alebo smart object a ten keď si rozkliknete, tak ten viete potom ešte dodatočne upravovať. Ja teraz zoberiem teda svoj obrázok psíka, tu na ten billboard, tak to sem placnem a OK. Teraz musím dať Ctrl-S, alebo teda savenem to, uložím si to. A až teraz sa mi vlastne ukáže ten billboard tuto, ako keby naozaj ho vidíme v reálnom živote. Takéto mock-upy existujú aj na rôzne produkty, na knihy, na plagáty, na vizitky, na čokoľvek. A na kurze si ukážete, ako využívať tieto mock-upy, ako ich upravovať, aby ste tam v podstate vedeli potom ukázať svoju firemnú identitu. Na kurze sme sa ešte dozvedeli aj to, ako si nastaviť napríklad viacero artboardov, keď napríklad to robíte pre sociálne siete niečo a potrebujete rôzne veľkosti, tak v podstate v jednom dokumente si viete nastaviť rôzne veľkosti, aby ste to nemuseli mať vo viacerých súboroch, tak to môžete mať všetko v jednom. Ďalej nám lektor ešte ukázal aj to, ako pracovať s inteligentnými objektami a maskami, ako vkladať obrázky do súborov, aby nezaťažovali príliš výkon a mnoho ďalších skvelých tipov. Celkovo hodnotím kurz ako veľmi prakticky nastavený, a lektor vždy ochotne prišiel pomôcť, keď sme s niečím mali problém alebo sme sa niekde zasekli a domov sme si potom vlastne odnášali naše vlastné dizajny. Ak sa teda ešte chcete viac skamarátiť s Photoshopom, určite odporúčam tento kurz a domov si odnesiete veľa praktických poznatkov, ktoré viete rovno využiť v praxi. Takže z mojej strany je to všetko, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a držím vám palce s učením a s Photoshopom. Ahojte!